Ak hľadáte miesto, odkiaľ môžete vyraziť za zážitkami pod Kráľovou hoľou, ste na správnej adrese. V požičovni e-bajky pod Kráľovou hoľou na Šumiaci nájdete viac ako 40 kvalitných elektrobicyklov. Celoodpružené horské, hardtaily, fatbajky aj detské modely. Bicykel si jednoducho vyberiete a rezervujete online. Po príchode máte všetko pohodlne na jednom mieste. Požičovňu, zázemie pre cyklistov aj reštauráciu pod Lipou s výnimočnou kuchyňou a výhľadom na Kráľovú hoľu. Ak prídete na vlastnom e-bajku, k dispozícii je aj moderná nabíjacia stanica, podporujúca 13 rôznych systémov, vrátane Bosch, Shimano, Bafang, Brose či Yamaha. E-bajky pod Kráľovou hoľou nie sú len požičovňa bicyklov. Je to miesto, odkiaľ môžete vyraziť do nádhernej prírody, dobre sa najesť, oddychnúť si a stráviť príjemný deň s rodinou alebo priateľmi. Príďte na Šumiac a zažite Kráľovú hoľu trochu inak.